Pri mikrofóne mám rozhodcu Podunajskej hokejovej ligy Patrika Sepešiho. Tak Patrik, dneska z pozície pruhovaného muža, ako si videl prvý zápas medzi Kanarikmi a Bažankmi? Dneska to bolo výnimočne pokojné, ale upozornil som chlapcov, že od začiatku ich začnem sekať a vyhadzovať von za každé fauly, lebo sa to vyhrotilo trošku a potom sú chlapci, nevedia zvládať emócie. Takže teraz to bolo také, no. Jediný problém bol s korčulovaním u niektorých, ale inak všetko v poriadku. Pekný zápas. Ja som si všimol u teba miernu bolesť krížov pri zdvíhaní puku. Mohol by som možno aj takto hráčov poprosiť, že by ti ten puk dvíhali pred buli, alebo si s tým ešte OK? Áno, akože nie len s krížami, ale bojujem troška aj s obezitou, takže treba mi pomáhať, áno. A predsa len nie je to sranda korčulovať v takýchto kilách, ale snažím sa, robím preto všetko, aj keď dalo by sa trošku viacej, ale hlavne nech sa sústredia na hru a nech nefaulujú, ja už sa pobojujem s týmto podmienkom. Dobre. Vo svojich hokejových časoch si bol známy ako tvrdý obranca, dneska si na opačnej strane barikády, tresty rozdávaš, nie dostávaš. Si možno trošku benevolentnejší skrz toho, aký si bol hráč voči hráčom, či aj nie? Áno, ja som zástanca tvrdej hry, ale čistej. Takže kvôli tomu som občas púšťal tie zápasy, trošku sa vyhrotili, že predsa nie je to futbal, nie je to ženský šport, čiže je to hra pre chlapov, aj keď som si potom povedal, že chodíme potom všetci ráno do roboty, tak to treba trošku zosekať. Ale inak som zástanca tvrdej hry radšej, jak takej ženskej. Rozumiem, a ešte taká posledná otázka z tvojho pohľadu rozhodcu. Ako hodnotíš ligu ako takú a jak by si to možno tak nejak ty zhodnotil, čo sa týka tejto sezóny z pozície rozhodcu? Ja som tu ako rozhodca nový, ale musím to zhodnotiť tak, že je to výborne zorganizované, hráči sa v rámci možností správajú veľmi slušne, veľmi naozaj. Občas sú nejaké emócie, ale som rád, že som tu mohol byť a dúfam, že to bude pokračovať len na vyššej úrovni, lebo laťka je postavená fakt veľmi vysoko. OK, to bol Patrik Sepeši, rozhodca Podunajskej hokejovej ligy, ktorý bojuje nielen s krížami, ale aj s obezitou, ale veríme tomu, že vo zvyšku sezóny to problém robiť nebude. Patrik, ďakujem. Ďakujem aj ja, majte sa.